Excelencia, drahý brat biskupskej službe Ján, prelát a rektor sanktuária tu na Lagievníkoch, otec František, pán generálny riaditeľ rádia Lumen, drahí bratia v kňazskej službe, reholníci, reholnice, diakoni, bohoslovci, zhromaždení tu na Lagievníkoch všetci, ale aj vy, čo ste s nami duchovne zjednotení prostredníctvom vysielania rádia Lumen. Dobre nám z rána padlo, keď u vítacej reči pán biskup Ján nám zacitoval bývalého biskupa Krakova, svätého otca Jána Pavla II., keď na Slovensko myslel a povedal, že nám dôveruje, že sa na nás spolieha. A my sme tu prišli do Lagievníka, aby sme sa spoliehali na Božie milosrdenstvo, aby sme dúfali v nášho Pána. Na toto miesto, tu do sanktuária Božieho milosrdenstva v Krakove, nás dnes priviedla veľká túžba po Bohu, po jeho láske a dobrote, po jeho milosrdenstve. Dnešná púť rádia Lumen je už 11. a nech je nám duchovne na osoch. Zvykneme hovoriť, že milosrdný je ten, kto má milé srdce. Milé a mäkké srdce, to však neznamená, že človek s milým srdcom je iba citlivý a že ho ľahko niečo pohne k emóciám. V biblickej reči má tento výraz ešte hlbší význam. Srdce, ktoré uchováva všetko to, čo človek prežil, spomienky, pocity, dojmy. V srdci sa nachádza i koreň dobroty a stálosti v dobrom. Nestačí byť iba raz za čas dobrý. Milosrdenstvo je celoživotný postoj dobroty spojený s odpúšťaním krívd a hriechov. Toto je Boží postoj milosrdenstva, trvalý a verný. V žalmoch sa často prosí, aby k nám bol Boh milosrdný, alebo mu ďakujeme za to, že jeho milosrdenstvo k nám je veľké. A naozaj Boh prejavil svoje veľké milosrdenstvo svojmu vyvolenému ľudu už vtedy, keď ho vyviedol z Egypta. Toto bol veľký skutok jeho milosrdenstva. Kniha Exodus zachytáva: videl som biedu svojho ľudu, naklonil som svoje ucho k ich volaniu, poznám ich úzkosti. Rozhodol som sa, že ich vyslobodím. A dôležité je podotknúť, že Boh zostáva milosrdný aj vo chvíľach, keď mu je vyvolený národ neverný a klame, keď ho podvádza a odchádza k iným bohom. Napriek tejto ľudskej nevernosti Boh zostáva verný vo svojom milosrdenstve. Zostáva verný sľubu vo svojom ustavičnom odpúšťaní. Náš nebeský Otec, hoci je milosrdný, nepoľavuje zo svojich požiadaviek z desatora a nestráca sa tak ani čiarka. No v odpúšťaní dáva šancu na nový začiatok, aby sme i my boli takí verní ako on, verní v dobrom a verní v milosrdenstve voči tým, čo sa podobne prehrešia voči nám. Áno, človek sa má prejaviť ako Bohu podobný, na jeho obraz, podobný vo vernosti v milosrdenstve. Skutky milosrdenstva máme konať všetci a stále. Nie iba jednorázovo, ale neustále, vždy znova i voči tým istým. V našej postmodernej dobe, kedy sme svedkami častých katakliziem, nešťastí, extrémov, povodní, zemetrasenia, hrozných vojen či desivých skutkov proti ľudskosti, sme samým Božím riadením dostali nový impuls a pomoc zhora. Silná pripomienka toho, že Boh je láska a milosrdenstvo, nás upevňuje vo viere, že Boh je nad bolesťou i nešťastím, vie o všetkom a neprestáva nás prevádzať na ceste k večnosti.
Dôležité je nestratiť túto vieru a vzývať ho aj v časoch súženia. Prosiť ho o silu zvládnuť všetko, čo na dnešný svet i na nás dolieha. Buďme si istí, že dnešná púť je dielom Božej prozreteľnosti, pretože on najlepšie vie, čo dnes najviac potrebujeme. A preto ste tu. Potvrdzuje to aj svätý Pavol, keď hovorí, kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte viac rozhojnila moja milosť. Neustále a nanovo musíme pripomínať svetu, že náš Boh je Bohom milosrdným. Je milosrdný, pretože miluje a práve jeho syn Ježiš Kristus bol poslušný a verný tejto výzve milovať až do krajnosti kvôli spáse sveta. Náš Boh je totiž Bohom, ktorý sa z lásky k nám neustále zľutúva a odpúšťa nám naše neprávosti a hriechy, kedykoľvek ho o to prosíme. Cez sviatosť zmierenia máme vždy možnosť znovu získať pokoj duše i srdca a vrátiť sa ako márnotratní synovia do domu nášho nebeského Otca. Svätá sestra Faustína Kovalská mala pár rokov pred začiatkom druhej svetovej vojny mystické videnie Ježíša v nádhernom vyobrazení. Otvorený Ježíšov bok a z neho prúdiaca milosť v podobe lúčov je obrazom Boha stvoreného pre nás a pre naše hriechy i slabosti. Ježíš Kristus, Boží syn, je teda skutočnou tvárou Otcovho milosrdenstva. Vo svojom denníku sestra Faustína zapisuje hlas objasňujúci zmysel a obsah Sviatku Božieho milosrdenstva. A teraz citujem z jej denníčka. Túžim, aby Sviatok Božieho milosrdenstva bol úkrytom a útočišťom pre všetky duše, zvlášť pre úbohých hriešnikov. V tento deň sú otvorené všetky Božie pramene, cez ktoré plynú milosti. Nech sa nebojí priblížiť ku mne žiadna duša, hoci by jej hriechy boli ako šarlát. Moje milosrdenstvo je také veľké, že za celú večnosť ho nepochopí nejaký rozum, ani ľudský, ani anielský. Podľa svätého Jána Pavla, pápeža, by sme toto Pánovo milosrdenstvo mohli vnímať ako záchranný pás. Len tak možno prekonať bolestné rozdelenie medzi ľudskou nevernosťou a Božou dobrotou. Lebo jeho milosrdenstvo je vždy väčšie ako akýkoľvek hriech človeka. Drahí bratia a sestry, sami na sebe najlepšie poznáme, aké je ťažké zotrvať v dobrých predsavzatiach a s akými ťažkosťami veľakrát prežívame svoju kresťanskú vieru. Dostávame sa do situácií, v ktorých sa správame podobne ako apoštol Tomáš v dnešnom evaníliu. Neveril a nedôveroval ani svojim najbližším priateľom, ktorí ho uisťovali o tom, že Kristus žije. Bola to sebaistota, jeho vlastná sebaistota, ktorá mu zatvrdila srdce pre vieru v zmrtvých stalého. Bol si istý len sám sebou. Pokiaľ ja neuvidím, neuverím. Pokiaľ ja nevložím prst do jeho rán a svoju ruku do jeho boku, neuverím. Aj my často podobne podmienujeme svoju vieru v Boha a vo večný život. Chceme výlučne iba dôkazy, fakty a výsledky. No veriť neznamená vedieť. Veriť znamená nechať sa viesť a plne dôverovať. V takejto oddanej viere, v detinskom odovzdaní sa, nám chce Boh otvoriť myseľ i srdce, aby sme už konečne dokázali vnímať jeho prítomnosť medzi nami. A tak ako u apoštolov, aj u nás sa príchodom z mŕtvych stalého môže situácia otočiť o 180 stupňov.
Ako sme počuli v čítaní zo skutkov apoštolov, všetci boli jedno srdce a jedna duša a vo veľkej sile ohlasovali živého, z mŕtvych stalého Ježiša. Tu je dnes v Lagevníkoch silný apel na každého jedného z nás. Pustíme ho medzi seba. Dovoľme mu prísť medzi nás. Strach a beznádej sa zmení na radosť, sebectvo na oduševnenie a angažovanosť za spoločné dobro. Stotožníme sa preto so zvolaním svätého Tomáša Pán môj a Boh môj. Nech je to naše nové precitnutie a uznanie jeho neustálej prítomnosti po našom boku, v radostiach i v ťažkostiach. Sme povolaní žiť svoju vieru, žiť Božiu lásku a jeho milosrdenstvo. To znamená odpúšťať neprávosti, odpúšťať krivdy spáchané na nás, odpúšťať urážky, lebo my sme boli tí, ktorí už na vlastnej koži okúsili Božie milosrdenstvo. Odpustenie, i keď je niekedy ťažké, je v našich rukách jediným nástrojom na dosiahnutie pokoja. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Ježiš tak často opakoval svojim učeníkom: buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec na nebesiach. Vyzýva ich, aby nesúdili, neposudzovali, neodsudzovali, lebo súd patrí jedine Bohu. Chce, aby konali skutky telesného a duchovného milosrdenstva voči všetkým bez výhrad. Naše Slovensko a celá naša spoločnosť dnes bojuje o pravé hodnoty a princípy dôstojného ľudského života. Morálna bieda šíria sa obrovskou rýchlosťou, smäd povernosti, odpustení a pokojí, či nalomené vzťahy a rozbité rodiny sú veľkou výzvou k tomu, aby sme spolu s Božou Matkou Máriou vzývali Božie milosrdenstvo pre záchranu duší a celých rodín. Misericordia divina. Božie milosrdenstvo je tým skutočným prameňom pokoja a živej nádeje v lepšiu budúcnosť. Nechajme sa všetci preniknúť Božou prítomnosťou a jeho milosrdenstvom. Všímajme si toto Božie milosrdenstvo ako jeho dar pre všetkých ľudí a zvlášť pre ľudí dnešných čias. V decembri tohto roku sa začne pre nás všetkých rok veľkej výzvy. S podporou súčasného svätého otca Františka, ktorý od 8. decembra na sviatok nepoškvrneného počatia Panny Márie vyhlásil rok milosrdenstva, sa priamo môžeme stať svedkami a propagátormi Ježišovho milosrdenstva. Bude to rok milosrdenstva, bude to rok nášho svedectva. Žite preto ako Boží svedkovia. Buďte vo farnostiach jedno srdce a jedna duša. Spolu budujte svoju dokonalosť a svetosť. Všade hovorte a rozširujte pravdu o milosrdnom Bohu a jeho synovi Ježišovi Kristovi. Staňte sa rodinou Pánovho milosrdenstva a rozdávajte ho okolo seba všetkým, ktorých vám Boh pošle do cesty. Prosme svätú Faustínu, svätého Jána Pavla II., ale zvlášť prosme Pannu Máriu, Matku milosrdenstva, nech sa prihovárajú za nás u Božieho Syna. Aby sa aj cez naše farnosti na Slovensku, ako aj cez našich chorých, trpiacich a tiež aj vďaka vysielaniu Rádia Lumen mohlo Božie milosrdenstvo stať viditeľným, aby vzalo na seba doslova ľudské telo a aby verne prebývalo v našich rodinách i v našich srdciach. Krwi wodą, która
Panie, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz, i czym Syn Człowieczy, że się nim zajmujesz? Bądź uwielbiony, miłosierny Panie, w godzinie Twego konania na Golgocie, stojąc w duchu u stóp krzyża, z wiarą i miłością wyznajemy, że jesteś prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. A równocześnie w tej godzinie, w której oddajesz za nas życie, za psalmistą pytamy: Panie, kim jest człowiek? Kim jest człowiek, z którym podzieliłeś swoje życie na ziemi i przekazałeś prawdę o Ojcu bogatym w miłosierdzie? Kim jest człowiek, skoro Ty, Syn Boga żywego, składasz siebie w ofierze za Niego? Kim jest człowiek, jak wielką wartość ma w Twoich oczach Jego życie? Jest on przecież dziełem rąk Twoich, odkupionym najdroższą krwią Twoją, dzieckiem Boga i dziedzicem nieba. To dla Niego, wierny swej miłości stwórczej, przyszedłeś na krzyż, pozostajesz na ziemi do końca, aby osiągnął cel swego życia, zjednoczenie z Tobą tu na ziemi i w chwale nieba. Dla zasług Twojej bolesnej męki prosimy Cię, Panie, aby wszyscy ludzie odkryli swą głęboką godność, szanowali ją w sobie oraz w każdym człowieku. Pociągnij do siebie grzeszników, umocnij chorych i cierpiących, przyjmij do nieba dusze w czyśćcu cierpiące. Pane Ježišu, spolu s Pannou Máriou sa v hodine milosrdenstva prenášame v duchu k Tvojmu krížu a zvelebujeme Tvoje nepochopiteľné milosrdenstvo. Rozjímame o slovách: pri Tvojom kríži stála Tvoja matka. Práve ona nám veľkosťou svojej dôvery ukázala, že Tvoja vôľa je láskou. Ježišu, my tak často práve v tých okamihoch, keď sa treba utrpeniu pozrieť do očí a prežiť ho na sebe, utekáme preč. Nechápeme, že jedine áno, podľa vzoru Márie, prináša pokoj srdca aj v tých najbolestnejších chvíľach života. Jedine súhlas s Tvojou vôľou je naším šťastím, lebo Tvoja vôľa vždy vedie k našej spáse. Pane, pre zásluhy Tvojho umúčenia prosíme, daj nám a všetkým kresťanom na svete hlbokú a živú vieru, aby sme boli Tvojimi svedkami a vo všetkom splnili Tvoju vôľu. Žehnaj našim biskupom, rodinám, farnostiam, zasveteným osobám. Vyslíš aj všetky prosby pútnikov zo Slovenska, ktorí sa dnes zhromaždili na 11. púti katolíckeho rádia Lumen. Ježišu, dôverujem,
Panie Jezu, powiedziałeś, że Twoją radością jest dawać wiele. Dlatego również słowami koronki do Bożego Miłosierdzia chcemy prosić Cię o potrzebne łaski dla Ojca Świętego Franciszka, naszych pasterzy Kościoła, osób konsekrowanych. Dziś polecamy Ci parafię Najświętszego Serca Pana Jezusa w miejscowości Błonie w diecezji tarnowskiej, którą nawiedzasz w łaskami słynącym obrazie Jezu ufam Tobie oraz relikwiach świętej siostry Faustyny i świętego Jana Pawła II. Modlitwą otaczamy rycerstwo Niepokalanej ze Suchej Beskidzkiej, z naszej archidiecezji. Modlimy się razem z dziełem duchowej adopcji dziecka poczętego z naszej archidiecezji, a także Katolickim Stowarzyszeniem Rodzin. W sposób szczególny otaczamy modlitwą 11. pielgrzymkę Katolickiego Radia Lumen ze Słowacji, wszystkich pielgrzymów nawiedzających nasze sanktuarium, modlących się z nami słuchaczy Radia Warszawa, Radia Rodzina Wrocław, Radia Niepokalanów, Radia Ain Karim, Radia Faustyna, Radia Miłosierdzie oraz internautów obecnych na stronie faustyna.pl i miłosierdzie.pl. Prosimy Cię, Panie, o miłosierdzie dla nas, dla naszej Ojczyzny i całego świata. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego dziś odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy swoje winy. Nie wódź nas w pokuszenie, ale zbaw nas od złego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Duchem Świętym, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckiem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił doń piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, świętych odpuszczeń, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstania. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Pre Jeho bolesné
bolestné umučenie. Pre jeho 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 bolestné umučenie. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ. For the sake of his sorrowful passion, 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 Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Por su dolorosa pasión, por su dolorosa pasión, por su dolorosa pasión, por su dolorosa pasión,
Por su dolorosa pasión. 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 Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu nasz Panie, największą miłość i przepaść miłosierdzia poznajemy w Twojej męce podjętej za nas. Uwielbiamy Cię za te dary niezgłębionej Twojej dobroci i dziękujemy za codzienne, trudne doświadczenia, przez które także w naszym życiu powtarzają się tajemnice Twego życia, zakończonego bolesną ofiarą i chwalebnym zmartwychwstaniem. Ufamy, że umierając wraz z Tobą również żyć będziemy na wieki.
Pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy indziej witałem przybyszów pielgrzymów ze Słoweńska tutaj. Dzisiaj byłem blisko granicy słowackiej. Przybyłem, aby was pozdrowić i życzyć dobrego powrotu do domów na Słowację. Prednedávnom som vás vítal, keď sa začínala púť a teraz som prišiel počas vlastne tejto púte, aby som vás pozdravil pred vašim odchodom, pred zakončením tejto púte a vašim odchodom na Slovensko. Czekamy co roku na was z otwartym sercem. Každý rok na vás čakáme s otvoreným srdcom. Potrzebne nam jest to świadectwo wiary naszych braci z południa, bardzo nam bliskich. Veľmi potrebujeme vaše svedectvo, našich bratov, ktorí nám prinášate to krásne, čo je vo vás. Zwłaszcza, że przeżywamy wspólnie tajemnicę Kościoła, przeżywamy naszą wspólną wiarę i wspólnie idziemy do Pana Boga. Je dôležité, že máme spoločnú vieru, spoločnú tradíciu a takto spoločne ideme k Bohu. Przechodziłem do domu pielgrzyma i widziałem grupki, familie. To znaczy, jest to pielgrzymka rodzin, a słyszałem, że jest to w ramach roku konsekrowanego. Keď som bol pri pastoračnom dome, stretala som skupiny vás, vlastne putníkov s deťmi a dozvedel som sa vlastne, že aj putujete tu aj pri príležitosti roku zasveteného života. To jest budujące, że przychodzicie tutaj do tego źródła miłosierdzia w jednej wielkiej rodzinie, ale także poszczególne rodziny, które tworzą tę wielką wspólnotę. Je pre nás veľmi povzbudzujúce, že sem prichádzate aj ako rodiny, ktoré takto tvoríme jedno veľké spoločenstvo. Siłą społeczeństwa jest zdrowa rodzina. Również siłą Kościoła jest zdrowa rodzina. Silou spoločenstva je rodina, silou zdravej cirkvi je taktiež rodina. Dlatego wspólnie staramy się, aby ta wielka rodzina, którą tworzymy, i te rodziny poszczególne były zdrowe. Preto sa snažíme, aby táto veľká rodina a jednotlivé rodiny boli zdravé. W Polsce staramy się bronić rodziny przed zagrożeniami. V Poľsku sa snažíme ochraňovať rodinu a brániť rodinu pred rôznymi ohrozeniami. Dzisiaj odczuwamy to zagrożenie ze strony sił liberalnych, czy to z Europy, czy ze świata, które chcą zniszczyć tradycyjną rodzinę opartą na wspólnocie kobiety i mężczyzny. Áno, aj my tu v Poľsku zakúšame, aké sú veľké ohrozenia. Sú rôzne sily, ktoré sa snažia zničiť rodinu, zničiť to, čo je základné, teda rodinu, ktorú má tvoriť muž a žena. Są to tendencje, które niszczą rodzinę, a poprzez rodzinę niszczą społeczeństwo, a także chcą zniszczyć i Kościół. Sú vlastne sily, ktoré ničia rodinu, cez rodinu spoločnosť a vlastne takto aj cirkev. Musimy w całej Europie zespolić siły, te zdrowe siły w obronie człowieka, w obronie rodziny. My v srdci Európy musíme spojiť svoje sily, aby sme obránili rodinu. Takie same problemy, jakie wy macie, tak samo i my mamy te same problemy. Tak isto ako u vás na Slovensku sú tieto problémy pretrvávajú aj tu u nás. Bronimy się także przed abortem, przed zabijaniem dzieci nienarodzonych. Staramy się bardzo głosić świętość człowieka, świętość człowieka nienarodzonego. Dlatego nie wolno podnosić ręki i niszczyć życie jeszcze tych dzieci nienarodzonych, które jeszcze nie zobaczyły słońca, nie zobaczyły uśmiechu matki czy ojca.
Áno, treba sa nám brániť pred umelým prerušením tehotenstva, pred interrupciou. Treba brániť tieto nenarodené deti, ktoré ešte nevideli úsmev svojej mamy, svojho otca. Przychodzimy tu do tego źródła, gdzie Jezus się objawił i przekazał światu orędzie o miłosierdziu Bożym poprzez siostrę Faustynę. Prichádzame k tomuto prameňu, tu do sanktuária Božieho milosrdenstva, tu, kde sa Ježiš zjavoval sestre Faustíne a odovzdal jej posolstvo o Božom milosrdenstve. Siostra Faustyna miała powiedzieć, że świat jest niezdolny do miłosierdzia, do nawrócenia się. Zostało miłosierdzie i do tego miłosierdzia wszyscy się odnosimy, uciekamy. Sestra Faustína tušila, že áno, svet nie je schopný sám sa nejako obrátiť k Božiemu milosrdenstvu a práve preto nám ona túto pravdu pripomenula. Drugim, już nieraz mówiłem, wielkim apostołem tego miłosierdzia był Jan Paweł II i jest Jan Paweł II, bo ciągle on jest na inny sposób, ale jest z nami. Inspiruje i Kościół, i wszystkich, jak jest przecież patronem rodziny, opiekunem rodziny. Okrem svätej sestry Faustíny máme aj druhého veľkého apoštola Božieho milosrdenstva, svätého Jana Pavla II. Áno, aj on svojím spôsobom napomáha toto posolstvo, šíri ho, pretože aj on je ten, ktorý zastával rodinu a je jej patronom. Więc zachęcam, przychodźcie do tego sanktuarium Bożego Miłosierdzia, sanktuarium dwóch wielkich apostołów, Faustyny i Jana Pawła II. Preto vás veľmi povzbudzujem, prichádzajte k tomuto prameňu, prichádzajte do tejto svätyne dvoch veľkých apoštolov, svätej sestry Faustíny a Jana Pavla II. Przychodźcie, aby się wzmocnić i siły, które czasem słabną, odnawiać i trwać przy Bogu, przy Kościele, złączeni wokół wartości chrześcijańskich, które budują rodzinę i budują społeczeństwo. Prichádzajte na toto miesto, zvlášť keď cítite, že vám slabnú síly, aby ste tu načerpali, aby ste mohli niesť toto svedectvo a vlastne odovzdávať ho ďalším ľuďom. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za obecność. Dziękuję waszemu arcybiskupowi. Ďakujem za vašu prítomnosť, ďakujem vášmu otcovi arcybiskupovi, którego poznałem wiele razy, ale byłem na jego ingresie, gdy został arcybiskupem w Koszycach. Ktorého už poznám dosť dlho aj od okamihu, keď sa stal košickým arcibiskupom. Dziękuję mu za wierną przyjaźń, którą również chcemy odwzajemnić i patrzeć na te kościoły z wielką miłością i z życzliwością. Ďakujem mu za dlhoročné priateľstvo a som veľmi rád, že sa udržiava a že obaja môžeme na našu cirkev pozerať s veľkou láskou. Jako wspólnota kościołów na Słoweńsku, na Słowacji, w Polsce wspólnie teraz udzielimy błogosławieństwa na zakończenie waszej pielgrzymki, a także tej godziny miłosierdzia, w której uczestniczyliśmy. Obidva vlastne teraz na záver udelíme požehnanie, aby ste mali šťastnú cestu na záver vlastne tejto hodiny milosrdenstva. Jeszcze jedno słowo może. Ďakujem pánu kardinálovi za tú otvorenosť, s ktorou rozprával a s ktorou nás vlastne aj prijal a na novo pozval. Neviem, čo bude treba prekladať, ale asi... Myslím, že rozumiem. Rozumie, tak potom nie je veľká ráznica. Chcem aj ja povedať, že tie isté problémy, ktoré sú v Európe, ktoré sú v Poľsku, sú aj u nás na Slovensku súvisiace s rodinou.
rodina má vážne problémy. Zaujímame sa o to, aby sme v parlamente vytvorili priestor aj v našej spoločnosti, aby sa urobil zákon o výhrade svedomia, ale to neurobí všetko. Je treba citliviť svedomie a vychovávať svedomie. A toto je miesto na to, aby sme prišli k citlivejšiemu svedomiu, správnemu kresťanskému svedomiu, lebo toto je vnútorný hlas Boha v každom jednom z nás. Ďakujem pekne za pozvanie znovu prísť tu a sa tešíme, že sme v blízkosti pána kardinála a takých veľkých dvoch svetcov, ako je svätý Ján Pavol II a takisto aj svätá Faustína, že sme mohli dnes byť tu a pod ich vplyvom a príkladom i orodovaním prežívať svoje posväcovanie. Ja by som ešte chcel na záver jednu vec povedať. Pán kardinál mal včera meniny a preto chcem vás vyzvať, aby sme mu zaspievali predtým, ako nás požehnali, alebo ako vás požehnáme. Takže všetko dobré, dobré zdravie, Božie požehnanie a hlavne vernosť samému nášmu pánovi Ježišovi Kristovi po príklade jeho veľkého patróna, ktorého sprevádzal počas celého života svätého Jana Pavla II. Živio, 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 živio. Pięknie śpiewacie. My byśmy zaśpiewali 100 lat. My też odbędziemy pielgrzymkę nie taką liczną jak wasza do Levoči 5. lipca. My tiež chodíme s takouto púťou do Levoče, takou početnou, ako je vaša. Także odwdzięczymy się również za ten gest, za tę pielgrzymkę, skromną naszą pielgrzymką do Levoči 5. lipca. Áno, 5. júna tiež vlastne budeme odtiaľto putovať do Levoče. Odvďačíme sa takto za túto vašu početnú púť. Požehnanie, ktoré o chvíľočku bude, zahrňa aj všetky predmety devocionálie, ktoré ste si kúpili. Teraz błogosławieństwo relikwiami. Relikwiami krwi Jana Pawła II i relikwiami siostry Faustyny. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Przyjdą znów, proszę przyjechać znów i pielgrzymować w przyszłym roku do tego sanktuarium. Prosím, prídite aj budúci rok do tejto svätyne. Z Bogiem.